8. O 2 centy. Povedzte mu to. Nikto sa nesmie dotknúť karát, čo sú na stole. Len ja. Ja obsluhujem tento stôl. To je pravidlo tejto hry. Dobre. Päť centov. Sťahujem svojich 50 bez 5 centov o cent. Ten vie, kedy je s jeho sériou koniec. O 10. Andrew Jacksona. O 20. O 100. Je síce výnimočný hráč, ale je príliš veľký gentleman na to, aby sa spýtal, ak má nejaké pochybnosti. V tejto hre. Loty skúška kartou. Spokojný? Máte bystré oči, pane. Nepochybne sa to nepodarilo. Úprimné ospravedlnenie. Vaše karty. O váš balík. Beriem. Pane, stočené karty. Každé stvorenie, čo kráča na tejto zemi prašivej. Od najpokojnejšieho dievčatka až po vás. Pán Kocka, čo je len utrusí zvuk, keď stihodný hráč mu ešte hraje, dostane guľku do hlavy. Končím hru, páni. To nie je nutné, Marcel. Myslím, že ešte máš niečo, čo môžeš vsadiť do hry. Svoj život. Ale aký užitok? Alebo zmysel má život povaľača? Ani len 2 centy riadnych peňazí. Nájdeme pre neho využitie. Ja vsadím do nasledujúcej hry všetko, čo som doteraz vyhral. Plus celý svet ako vedlejšiu stávku. A ty vsadíš svoj život a svoju dušu ako vedlejšiu stávku. Vezmem to. Pán Kocka, rozdajte karty. Je to prehra, pane. Vaša Krebsová prehra. Krebsová prehra. Môžeš sa zastreliť. Môžeš si podrezať hrdlo. Obesiť sa. Alebo ťa slečna Loty môže ubúskávať k smrti. Alebo si zvolíš veľký strmhlavý skok. Volím si
veľký skok.